Podľa môjho názoru EIC akcelerátor zohráva kľúčovú úlohu v rozvoji inovácií alebo inovatívnych startupov tým, že je to v zásade najväčší finančný nástroj, ktorý momentálne v Európskej únii máme na financovanie prelomových technológií. Aj vlastne za týmto účelom vznikol, pretože to financovanie bolo naprieč Európou pomerne roztrieštené a nemali sme vlastne nejaký jeden nástroj, ktorý by v takýchto výškach a s takou intenzitou podporoval prelomové technológie, ktoré majú šancu zlepšiť kvalitu života občanov EÚ, ale aj celosvetovo. Každým rokom ako keby ten pracovný program v rámci EIC akcelerátora mení, ale to, čo je vlastne zásadný rozdiel medzi EIC a inými schémami, je, že jeho veľkosť a intenzita pomoci. Vlastne sa bavíme o 2,5 miliónovom grante a vlastne možnosti ďalšej 10 miliónovej investície. Ide o v podstate bezprecedentný balík peňazí pre naše najlepšie startupy, takže tá veľkosť je samozrejme dôležitá. A zároveň myslím si, že aj v jednoduchosti prístupu k tým financiám, že keď sa už vlastne tá firma dostane cez ten proces, tak je relatívne jednoduché vlastne tie zdroje nejakým spôsobom využiť. Nebavíme sa tu o takých tých klasických eurofondoch, ktoré poznáme možno z domáceho prostredia. Tieto firmy sú predmetom podpory už 5. rok. Začali sme s touto podporou tak rýchlo, ako to bolo možné. A presne sme si uvedomili, že pri tak silne konkurenčnom prostredí v rámci EIC akcelerátora je potrebné vytvoriť záchytné sito nástroja pre tie projekty, ktoré získajú Seal of Excellence. Osobne si myslím, že to má obrovský význam, ktorý deriskuje už taký prvotný pocit firmy do EIC akcelerátora neísť, pretože sa cíti veľmi slabá, vo veľkej konkurencii, necíti priestor investovať svoj čas a energiu do nástroja, kde na konci dňa je podporený naozaj promile tých najlepších projektov zo sveta. A práve Seal of Excellence, a myslím, že Slovensko je jediná krajina, ktorá doteraz podporila od pilotného EIC akcelerátora všetky Seal of Excellence projekty, dáva garanciu firme, že ak získa tento štatút, tak investuje do prípravy, ktorá na konci dňa bude podporená. Tak my ako Matsuko sme Deep Tech firma a hľadáme rôzne druhy financovania. Toto bola jedna príležitosť práve špeciálne nastavená pre také firmy ako my, ktoré potrebujú naozaj robiť veľa výskumu a hlavne na takej medzinárodnej európskej úrovni. Takže toto bol pre nás naozaj príležitosť, my sme do toho išli automaticky ako jednu z veľmi dobrých ponúk. Myslím si, že čo bolo také náročné, bol ten proces nie v tom, že by bol dlhší, než sme očakávali, ale v tom, že vlastne museli sme to podávať na viackrát, hej? Že taká je aj prax, treba sa na to pripraviť, takže tam treba naozaj, my sme išli, myslím, 5 až 7 krát a 2-krát sme boli aj v Bruseli. Ide naozaj o to, že byť na to pripravený, že nejaký čas to trvá a že to treba stále vylepšovať, zobrať si ten feedback od tej komisie a od tých odborníkov a stále len vylepšovať potom ten proposal. Takže to bola tá najväčšia výzva.